Predajný priestor zostáva nezmenený. Tak ako v predchádzajúcich 2 rokoch budú stánky i atrakcie na ulici Okružnej 1. mája, 17. novembra a na námestí generála Štefánika. Zóny zostávajú v takom rozložení, ako boli, to znamená občerstvovacie budú 3 okolo tribúny. Pri parku, pri starom cintoríne je to parkovisko a potom parkovisko pred katastrálnym úradom. Zmena sa nedotkne ani kolotočov a predajných zón. Kúpiť si oblečenie, obuv, hračky a množstvo iných vecí sa tak bude dať na ulici Okružnej 1. mája a 17. novembra. Park na námestí generála Štefánika bude aj tento rok patriť výstave aut a malým autíčkam pre deti. Keď by sme porovnali počet stánkov alebo počet prihlásených predávajúcich, tak je to približne na úrovni predchádzajúcich 2 ročníkov, ktoré sa konali v novom priestore. Zatiaľ je ich prihlásených takmer 250, veľa ale bude závisieť ešte od počasia. Tohtoročnými novinkami budú lietajúce šarkany, výstava a predaj živých kvetov a tiež mliečne výrobky z nedalekej obce. Nové budú na tomto jarmoku aj prípojky elektrickej energie a vody na pešej zóne. V minulosti s tým totiž v tejto časti obchodnej ulice boli na jarmok problémy. Jedná sa o prípojku elektrickej energie približne v dĺžke 100 metrov a s 2 stálými rozvádzačmi a ďalej sa jedná o 2 vodovodné šachty. Práce, ktoré robí tunajšia VPS-ka, by mali byť skončené do konca tohto týždňa. Je to v rámci RPM a celá táto akcia by mala stať približne do 12 000 eur. Problémy s elektrinou a vodou by tak už hroziť nemali a nezanedbateľná je aj bezpečnosť. Rozvody energie, ktoré boli doteraz robené vzduchom, budú už nastálo v zemi.